Ja som sa zasekla niekde v 25, takže mne vôbec nedochádza, že budem mať 40. Ja si myslím, že je to pekné číslo, som zdravá, som spokojná, mám krásnu rodinu a ja si vlastne nič viac neprajem a naozaj to číslo je len číslo. Ste taký typ, ktorý rád oslavuje, možno nie svoje narodenie, ale všeobecne, alebo budete tak niekde v tichosti, v kútiku sa skriete? Mne sa páči vždy tá predstava a milujem organizovať takéto veci, ale čo sa týka mňa, naozaj predstavy boli veľké, vymýšľala som hocičo a teraz, keď sa to blíži, tak sa mi to už vôbec nechce riešiť. Akože keď už viem, že čo všetko by som musela riešiť, časovo dá to dokopy, toľko ľudí, kto všetko, a že strašne veľa vecí okolo, tak vlastne ani neviem, či sa mi to chce riešiť. Takže asi priznám sa, že to bude deň ako každý iný, dokonca myslím, že mám predstavenie, takže asi len tak ticho cez to prejdem. A viete si predstaviť, že možno vás niekto prekvapí tajnou oslavou? Mňa už asi nemá kto prekvapiť, lebo môj muž mi urobil už 2 roky dozadu prekvapenie, že vlastne všetkým povedal pred 2 rokmi, že mám 40, takže už 2 roky vlastne oslavujem 40, takže je to úplne bezpredmetné momentálne, takže už jedine naozaj, že by bol ohňostroj, alebo ja neviem, lebo už asi si myslím, že už ma nemá čo prekvapiť.